Veľmi si vážime možnosť takto komunikovať s komorou, ktorej členovia, tak ako ste povedali, pán predseda, sa podieľajú na tvorbe hrubého domáceho produktu viac ako 80% a na exporte dokonca takmer 90%. A toto sú čísla, ktoré plne jednoznačne dokazujú, že Slovenská obchodná a priemyselná komora je schopná spájať aj priamych konkurentov a vytvára združenie, ktoré slušným a konštruktívnym spôsobom komunikuje aj smerom k vláde, verejnosti a celej spoločnosti. A asi nie je potrebné osobitne zdôrazňovať, ako veľmi je toto v dnešných časoch potrebné a dôležité. Ak máme totižto na Slovensku inštitúciu, ktorá za viac ako 30 rokov dokáže zorganizovať takmer 5000 seminárov a vyškoliť viac ako 100 000 ľudí, tak je naozaj potrebné jedine oceniť vašu prácu, ktorú pre Slovensko a samozrejme aj pre vašich členov robíte.